viacej inštrumentov tu máte, pokiaľ to všetko pripravujete viacej, ako som sa ja ženil. Za 10 minút hotový do kostola z kostola, len taký fúkot. A tak to aj mi padlo. Chytro do svadby, lepšie na svadbe a po svadbe len trápenie príde. Keď som chodieval, taký mladý som bol, teraz som už dosť hodne pokročil o veku, tak som chodieval psi cvičiť. A chodievali tam colňáci. Na jeden prípad vám poviem taký, čo sa stalo ešte za komunizmu. Jeden cigáň sadol na opačného lietadla, išiel na západ, ale išiel na východ. A samotiaľ chudák musel napísať domov, ako sa má. Už tak, aby ho zasa tam neprivreli, tak napísal. Dobre mi je, tak mi treba. Ďalší zasa cigáň išiel a ten utiekol na západ. Potom dostal azyl, pustili ho domov, no a už chudačisko. Hovorí, čo by som tak, ako by som takoho tam prepašoval? No, žena hovorí, starký mňa, človeka nemôžem len zviera. No, dobre, vieš čo, zrob kozu a ja ťa prešikujem. No, prišiel na pracovnicu, žena sa zoblekla do naha, podal jej reťazku na krk a už ju tak šikuje a colňáci sa až popučiť išli. Pravia, Deži, a čo to šikuješ? No kožu. No a jaká to je? No to je zvláštny druh. A že prečo? No lebo táto má čičky napredu a bradu nazadu. Thank you.
Дякую за перегляд!